Tak len rob. Zedel spomínkinú pičenenku. Olino, hen co robí? Dobre, až vyhodím ten telefón z rúk. Ty už starý cigáň. Tak sa patrí, to je ono. A daj mu dobre, Jožo. Bodaj ťa zred hodilo. Jaký je bujný, Ježišmário. Zajta ti vytrhám ty vlasy ven. Čuješ, učiteľko, keď ho učíš, čuješ, s tým ja sleduješ. Vylízala z materinskú piču. Na jak, co ich učíš vlastne tam? Túto bujnosť ich učíte v tých školách, alebo co ich učíte? Prisámvačky, co ich učíte? Co ich v tých školách učíte? Jebať, alebo co ich učíte? Písať? Robiť dejepis, alebo co robíte tam? Toto bola, keď učiteľe byli inačí. Však aj tí učiteľky musia byť na památ sveta sprosté. Aj tí učiteľe. Ja keby tam došiel do tej školy, tak normálne aj učiteľky by sa museli dať do pozoru. Aj učiteľe. Proste to tam na tej treci DDŠke v Senici. Jakí učiteľe, na môj kokot.